Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym a hodnotným ľuďom. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný hosť Vilo Rozboril. Vilko, vítaj. Ahoj, ahoj, som rád, že som tu. Tak... Ja sa teším na každé stretnutie s tebou, musím povedať, aj keď si ty naopak súčasťou mojej relácie. To som chcel povedať, že ja u teba, ty u mňa. Tak recipročne sme si to vymenili dnes. Ďakujem za poskytnutie toho recipročného priestoru. Vážim si to. Vilko, vnímam ťa už dlhé roky, vnímam tvoju ľudskosť, vnímam to, že dokážeš uchopiť aj veľmi citlivé témy, veľmi vkusne, nie je to gíčové a je to veľmi milosrdné. A ten výsledný efekt stojí za to, pretože tým ľuďom naozaj pomáhaš. V tejto chvíli myslím na tvoju show V siedmom nebi, ktorá je vysielaná aj na obrazovkách TVJOJ. Ako vznikla celá tá myšlienka tejto filantropie a možno toho, že obnažovať tých ľudí niekedy aj s ťažkými príbehmi a priniesť to na televízne obrazovky? Ešte, to má históriu v podstate už viac ako 20 rokov. Ja som niekedy v 2000 roku, ešte teda na Markíze, moderoval niekoľko rokov za sebou taký program, ktorý sa volal Veľký mliečný sen. A Veľký mliečný sen, to znamenalo, že to boli plnenia snov súvisiacich s mliečnými výrobkami a pod vplyvom toho, že sa to vysielalo na Svetový deň mlieka. Financoval to jeden výrobca mliečných výrobkov. Ktorého nebudeme menovať. Jasné, že nie, ale teda... Tam mne skrsla myšlienka, že plniť ľuďom sny je hrozne príjemné, lebo stretávaš sa vlastne s eufóriou nejakého šťastia, nejakej proste katarzie, ktorú tí ľudia prežívajú, keď sa im splní niečo, po čom túžili, povedzme, a čo by si sami nevedeli zadovážiť. No a potom som robil program Vylomeniny, to dlhodobo išlo, bolo to veľmi populárne. No a v rámci toho sme mali jedno vianočné vysielanie a ja som si tam spomenul, že vo viacerých epizódach som mal ľudí, ktorí nejakým spôsobom strádali. A Vylomeniny boli crazy show, tam sme akoby neriešili taký ten sociálny status tých ľudí. No a keď nám prišlo to vianočné vysielanie, tak som si povedal, že by som sa celkom rád vrátil k tým ľuďom strádajúcim nejakým spôsobom. A vymyslel som si vtedy taký koncept, že Vylomeniny splnených vianočných snov. Ne? A vtedy to zarezonovalo na obrazovke veľmi a ľudia mi začali písať, počúvaj, však to už nechaj Vylomeniny a rob toto, že to je také pekné. Ne? No a tak som si povedal, že dobre, a bol som aj tak v rámci televízie dohodnutý, že keď už raz príde akoby čas odchodu Vylomenín na večnosť, že by som prešiel na program, ktorý by bol o plnení snov. Zaujímavé je to, že v priebehu toho prvého pol roka, tej prvej takzvanej série, sme plnili sny ľuďom akoby rôznorodým, aj takým, že nestrádajúcim a tak ďalej, hej. A tento koncept relácie si vlastne vypýtali diváci, pretože tí diváci akoby podvedome cítili a dávali mi to najavo, Vilo, ale plňme sny tým ľuďom, ktorí si to nemôžu sami dovoliť, ktorí majú nejaký problém, alebo ktorých si treba možno aj nejakým spôsobom uctiť a vyzdvihnúť to, akým spôsobom oni zvládajú ťažkosti svojho života. No a v tej chvíli sa ten program začal uberať tým smerom, a do takého tvaru, v akom je aj dnes. To znamená, že to je program o plnení snov pre ľudí, ktorým treba z môjho pohľadu vzdať hold za to, že svoj ťažký život žijú tak dôstojne, ako ho žijú. Pretože ja sa mnohokrát... Vieš, ja sa mnohokrát udivujem, že sedí proti mne človek, ktorý mi hovorí o svojom osude a ja sám seba si akoby v nejakej projekcie proste dávam na to jeho miesto a hovorím si počas toho rozhovoru sústavne, nedal by si to, Vilo. Ale oni to dávajú. Oni žijú tie svoje ťažké životy a ja si myslím, že v tom spočíva aj úspech siedmeho neba, že diváci si uvedomujú, že Bože môj, ja mnohokrát nadávam na úplné hlúposti, nezmysly, také akože banality. A pritom sú tu ľudia, ktorí frflú oveľa menej ako ja a majú stokrát väčšie problémy, ako mám ja. A zažil si niekedy vyslovene situáciu, keď si povedzme to celé nevedel ako keby uchopiť ani ty, že ten príbeh bol tak ťažký, že si sa jednoducho zamotal do nejakého vzťahu, ako to celé vlastne podať tým divákom? Lebo častokrát sú to veľmi citlivé témy, tie, ktoré vieš, človek môže vidieť. Tak pozri sa, ono je to tak, že
Televízna obrazovka má nejaké limity, povedzme, najmä pri rozprávaní sa alebo prezentovaní nejakých ťažkostí detí. Hej? Ja som nastavený trochu inak, lebo ja som sa od detstva aj povedzme s mojou dcerou a aj ja som bol tak vychovávaný, že som bol konfrontovaný s bolesťou. Mňa rodičia, vieš, dnes napríklad rodičia povedia, že joj, umrela starka, nezobrali sme tam naše dieťa, aby nemalo traumu. Ja si myslím, že dieťa môže akoby prechádzať proste vecami, ktoré sú tiež pre neho nejakým spôsobom traumatické. Ja si myslím, že to tak je, že to tiež nejakým spôsobom formuje proste tú dušu toho malého dieťaťa. Televízia má isté obmedzenia, no tak samozrejme, že kde mám takú svoju záklapku a kde sa snažím byť taký ako opatrný, keď sedí proti mne dieťa, rodič mi dá jednoznačne súhlas rozprávať s mojim dieťaťom o hocičom, hej? A to dieťa dokonca aj vidím, že chce rozprávať o nejakých, dokonca bolestiach svojej duše. No a tam cítim, že nie všetko je akoby publikovateľné v televízii. No tak áno, citlivé sú príbehy, ktoré sú o utrpení detí. Ja, ďaká tebe som spoznal naozaj vzácneho človeka, skutočného hrdinu, no, partizána Vladka Strmeňa. Bol to pre mňa, pre moju manželku, jeden z najsilnejších dojmov, keď sme tam na Montmartre v Paríži točili nejaké dokrutky. Prekvapili sme ho. Ako si vlastne prišiel na toho človeka? Lebo je to naozaj mimoriadne vzácna osobnosť. Vieš čo, takto o Vladovi Strmeňovi som samozrejme vedel, hej, pretože tých preživších, alebo takto dodnes, nie preživších, dodnes žijúcich partizánov z roka na rok menej. No tak, takže človek si to vždy tak ako na tie oslavy SMP uvedomí, keď tam vidí sedieť proste tých bývalých partizánov, tak najskôr to boli stovky ľudí, desiatky, dnes už sú to jednotky. Hej. Takže o Vladovi Strmeňovi som vedel, ale viem, že mi potom napísali o ňom nejakí ľudia do relácie, ktorí písali nejak tesne po 29. auguste, neviem ktorého roka, že videli sme opäť teda Vládka sedieť v Banskej Bystrici pri pamätníku SMP a že teda bolo by dobre ho nejako vyzdvihnúť i v rámci teda tvojej relácie. No a tak to mi dalo myšlienku, že áno, veď ako Vlada poznám. Nepoznali sme sa osobne ešte a teda išli sme do toho a musím povedať, že Vlado je u mňa pečený, varený a ja som rád, že proste tie stretnutia s ním absolvujeme. O to viac, že Vlado má 95 či 96 rokov. To je neuveriteľné. Proste Vlado je... Blíži sa stovka. Vlado má pamäť ako slon, Vlado má neuveriteľnú energiu. Jediné, čo mu neslúži, sú nohy, tak tam má ako trošku problém. Tak som mu daroval aj takú... Taká trojkolka sedí, vieš, taká motorka. Podopiera održí ho to. Tak, je niečo, no, ako on na tom sedí a chodí po obchode a je výborný, lebo robí mi reklamu. On hovorí, Vilo, vždy, keď prídem do obchodu, poviem, toto mi Vilko daroval v 7. nevie, tak sa z toho teším. Ale stretnutia s Vladom sú neuveriteľné, lebo on na mňa takto presunie proste vždy desiatky historiek z SMP. A vieš, to je na tom pekné, že ja si pri tom rozprávaní s ním uvedomím, že on to rozpráva už ako veselé historky. Ako keby sme my rozprávali nejaké veselé historky z nakrúcania. Ale pozor, ups, on hovorí veselým spôsobom historky ľudí, ktorým v čase teda prebiehania tej dnes už historky, ako išlo o život. Oni písali dejiny tohto štátu, dejiny tejto republiky a to, že sa Vlado dnes na to dokáže pozerať i s humorom, aj s tým nadhľadom a tým pádom to robí akoby priateľné aj pre dnešné poslucháčske auditorium, je hrozne dobre. Vlado si myslím, že je vzácny človek v tom, že podáva dôkazy histórie on ako človek, ktorý bol súčasťou tej histórie. Veľký človek. Teraz možno z úplne iného súdka. Vnímame ťa ako moderátora, ako tvorcu relácie V siedmom nebi. Je za tým samozrejme tým ľudí, ktorí na tom pracujú, ale po tom všetkom, po tom nakrúcaní, je podľa mňa tých emócií toľko, že potrebuješ relaxovať. A mňa by zaujímalo, ako relaxuje Vilo Rozboril po takýchto náročných výrobách, ktoré tam sú. Ja možno k tým náročným výrobám poviem jednu vec. Vieš, to sa ma tak veľakrát ľudia pýtajú, že a ty to zvládaš sa rozprávať o tých ťažkých príbehoch? A
Moja odpoveď je vždy ako jednoznačná, prepáč, ale ja sa o tých ťažkých príbehoch len rozprávam. Ale proti mne sedí človek, ktorý ten ťažký príbeh žije. Mám ja právo byť unavený, alebo mám právo byť z toho vyčerpaný, keď o tom len počúvam a oproti mne sedí človek, ktorý proste ten príbeh žije. Takže ja sa snažím nepripúšťať si to, že by som mal byť akoby unavený z nakrúcania pod vplyvom počutého. Vieš, to je ja som sa naozaj nastavil tak, že pre mňa je to skôr dobíjanie bateriek. Takže keď sa pýtaš na relax, no tak to nakrúcanie nie je relaxom, ale nie je to vybíjanie bateriek, ale je to naozaj skôr nabíjanie bateriek, lebo každé to stretnutie je stretnutie s hodnotným človekom, so zaujímavým a strhujúcim životným príbehom. Takže mňa to ako nevyčerpáva. Ale keď sa pýtaš na relax, tak ja mám šťastie, že mám úžasnú manželku, moju, Sandričku, ktorá je oveľa aktívnejší človek ako ja. Ja by som sa asi dokázal cez víkend zmieriť s tým, že by som si s iPadíkom tam niekde proste vystačil na sedačke. Moja žena je nesmierne aktívny človek, takže pod vplyvom nej sa venujeme turistike. Moje nohy slúžia dobre, ale moja hlava to nespracováva, takže by som potreboval tie nohy stále zaťažovať. Hej? Takže ja sa k tomu musím akoby trošku nútiť, hej? Ale pod vplyvom manželky naozaj máme zlezené mnohé kopce na Slovensku, chodívame do Rakúska, v Španielsku lozíme po kopcoch a tak ďalej. No takže turistika, hovorím pod vplyvom mojej Sandričky, je niečím, čo je neuveriteľným relaxom. Aj keď hovorím, u nej je to prirodzená potreba, že proste ráno vstať a vyrážame tam Nordic paličky do ruky a proste ide sa. Ja tie paličky zmeniem do ruky, akože dobre, no tak ideme. To by pripomenulo, jeden Tatranec mi raz vravel, že správny Tatranec sa pozera na štíty cez okno dobrej krčmy. No tak to mne by úplne stačilo tam sedieť pri tom Tatrancovi, ale hovorím, no tak Pod jej vplyvom zliezam všeličo a v konečnom dôsledku si poviem, bože, ty hlupák, tak bolo by ti lepšie v tej krčme alebo na tom kopci. No, samozrejme. No, na tom kopci. Adrenalín, ktorý sa vyplavuje, stojí za to potom po zdolaní nejakého štítu alebo nejakej výzvy. Sám to poznáš, sledujem tvoj Facebook a vidím, že s rodinou tiež veľa chodíte po kopcoch. Je to veľký dobíjač bateriel, pretože niekedy je tých vnemov toľko, že potrebuješ vyfiltrovať tú hlavu. Ja ako hrdý východne, ja vždy to opakujem, nedá mi nespomenúť, že ty si istý čas pôsobil v Prešove a v Spišskej Novej Vsi, takže medzi nami východniarmi. Aké to bolo obdobie? To bolo rock'n'roll. To bolo rock'n'roll, lebo tak vieš, ako mladý herec, takže ja som fungoval spôsobom, že do poludnia boli skúšky, potom som letel do Košíc, do dabingu, na Rastislavku, alebo proste na Mojzesku, do rozhlasu. Boli sme tam vtedy pečení, varení, dvaja mladí herci s Mišom Hudákom. Bolo to také vtipné, lebo ja som chodil zo Spišskej Novej Vsi. Mišo v podstate, rovesníci dvaja, Mišo chodil z Prešova, teda z toho, neviem, že či už... Z divadla Alexandra Kukaniča v tej dobe. Áno, ale neviem, že či vtedy už bolo rusínske, alebo to bolo ešte ukrajinské divadlo. V tej dobe ešte ukrajinské, v tých 90. rokoch. Je možné, že to ešte bolo ukrajinské divadlo. No takže, a nás keď tam videli v tom dubbingu alebo v tej telke alebo v rozhlase na Mojzeske, tí košickí herci typu Petra Raševa a tak ďalej, tak nás vítali vždy so slovami, že no čo, vidiečania prišli nám brať kšefty do Košice. Ale bola to ako veľká škola. No ale hovorím rock'n'roll, lebo odtiaľ som sadal na vlak, išiel som naspäť, povedzme, do Spišskej Novej Vsi na predstavenie a ešte keď bolo treba niečo dorábať, napríklad v dabingu alebo do Košic, tak ja som cestoval naspäť do Košic. Podotýkam, to bola hodina cesta vlakom, tam hodina naspäť, hodina tam, hodina naspäť, takže ja som bol povedzme 4 hodiny denne skutočne vo vlaku a medzi tým niekoľko pracovných frekvencií. Veľakrát sa mi stalo, že som z Košic prišiel nad ránom a zistil som, že o 9 ráno mám byť v Košiciach, tak som si na stanici kúpil lístok do Košic v Spišskej Novej Vsi a išiel som naspäť do Košic. Takže som tie presuny zo Spišskej Novej Vsi do Košic využíval na to, že som sa vyspal v tých vlakoch. A spalo sa tam dobre, podľa mňa, lebo zažil som tie cestovania z Košic do Bratislavy. Bol som tak unavený, že keby ma dali aj do nejakého nákladného vozňa, tak by som sa proste vyspal. Preto hovorím rock'n'rollové obdobie, lebo naozaj to bol taký jeden veľmi silný ťah
Hlavne teda môjho takého oboznamovania sa proste s tým mediálnym prostredím, s robotou na mikrofón a tak ďalej. A myslím si, že to bolo také obdobie, kedy síce to bolo skôr také ako herecké pôsobenie, ale myslím si, že som si stále viac a viac uvedomoval, že pre mňa lepší mediálny priestor je ten, že nie keď som akože v úvodzovkách skrytý za postavou, ale že keď som skôr sám za seba. Myslím si, že to mi ako viac svedčí, ja sa v tom lepšie cítim a teda dnes už ani o tom nepochybujem, no tak proste dnes už mám toľko rokov, že by som nevedel a nechcel robiť niečo, čo by ma nebavilo alebo čo by ma neuspokojovalo. A myslím si, že tá pozícia hovoriť za samého seba je mne prirodzenejšia. Otázkou je, že či majú chuť ľudia počúvať to, čo hovoríš sám za seba, alebo nie. Pokiaľ majú a budú mať a budú povedzme sledované tie moje relácie, tak to budem robiť. A dokedy, to nevie ani pán Boh, lebo proste v tejto našej branži nič nie je isté. Mňa vždy z roka, lebo moju reláciu ja vysielam 15 rokov. A vždy si tak poviem na konci roka, no, pozerali diváci, bolo ich veľa, dobrá sledovanosť bola, no uvidíme, čo bude o rok. Lebo to nevieš nikdy. To je proste tá mágia, ktorá vzniká medzi tebou a tým divákom cez televíznu obrazovku, tá je tak nepopísateľná a krehká, že nevieš ju úplne vyrátať, akože tak, a teraz to mám a to bude dobré, to bude úspešné. To neexistuje. To mi raz povedal slovenský režisér, že vlastne to je na tej branži najzaujímavejšie, že nikdy nevieš, ako to ľudia príjmu a ako to skončí. Pretože vždy je to o chémii medzi divákom a medzi daným moderátorom alebo povedzme danou reláciou. No to je rozdiel povedzme medzi športom. Môžeš pozerať veľmi škaredý futbalový zápas, kedy si hovoríš, bože, ako hrozne hrajú, no ale vyhrajú 2-0. Hej? A ide o ten výsledok v konečnom dôsledku. No ale ty sa nemôžeš pozerať na televíznu reláciu, pri ktorej by si povedal, bože, taká bola otrasná, no ale vyhrali dva. Neexistuje výhra, neexistujú body, podľa ktorých by sa to dalo proste namiešať. Hej, navyše si v posledných rokoch uvedomujem, že keďže je celá doba veľmi dynamická, tak aj ten divácky vkus sa trochu mení a triafať sa do neho, no je to alchymia. Tak ho namiešať tie veci tak, aby proste tá súhra medzi tebou ako povedzme interpretom alebo autorom, ja som rád, aj keď som autorom, a tými našimi divákmi, aby prebiehala, ale vždy ma na tých reakciách niečo prekvapí. Ne? Vďaka tvojej show si mal možnosť poznať desiatky rôznych životných osudov, vzácnych ľudí, ktorí už nie sú medzi nami, naozaj ťažké situácie si mapoval. Ak by si povedzme porovnal dnešnú dobu, ktorú žijeme s tou spred 10 rokov, je tu istý posun k lepšiemu, že povedzme tá spoločnosť sa trošku posunula tak nejak solidárnejšie voči tým najzraniteľnejším? Takto, no keď si to doplnil v tomto zmysle, že v zmysle solidárnosti, myslím si, že Slováci sú veľmi solidárni. A to je podľa toho, že sme emotívni, že sa dokážeme akoby nejakým spôsobom natchnúť, alebo že nás zabolí príbeh niekoho iného a pod vplyvom toho sme solidárni. Ja si pamätám, že pred nejakými 4 rokmi som vyzbieraval vo vysielaní televízie Joj v 7. nebi liek, taký najdrahší liek z Olgensma, pre 4 detičky z SMA, s tou svalovou muskulárnou atrofiou. A my sme za večer, Ondro, vyzbierali sa z 1 000 000 eur. Za 2 hodiny proste prišlo na účet cez 1 000 000 eur. To je neuveriteľné. Hej? Takže po tejto stránke ako určite áno. Ale ja by som možno niečo iné povedal, že ja vidím na relácii. Pre mňa je relácia do istej miery lakmusovým papierikom toho, aká je sociálna situácia na Slovensku. Ja si pamätám, že keď sme začali vysielať v 2008, tak bola prebiehajúca tiež ekonomická a finančná kríza. Ľuďom sa žilo ťažko a nám chodili maily také, ktoré súviseli s tým, že vyslovene pomôž v základných veciach. Ľudia sa majú zle. A cítili sme to, že ľudia sa majú zle. Potom, keď sa tá finančná situácia znovu zlepšovala na Slovensku, začali nám chodiť aj sny také rozvernejšie, že vycestovať niekde, alebo mať, ja neviem, svadbu v zahraničí, alebo také proste, také, áno, také rozvernejšie veci. Hej.
nie je tak sociálne akoby ťaživé. No a v posledných rokoch, aj si to hovoríme s Petrom Nunezom, s režisérom, že opäť akoby je doba, kedy sa ľuďom na Slovensku žije ťažko. Nám chodí taká ťažoba. Vieš čo, to je, túto reláciu budeme tento rok vysielať len 4-krát. Mňa to mrzí, aby som bol radšej, keby sa proste vysielala viackrát, ale ani nie kvôli možno tomu televíznemu efektu a televíznemu vysielaniu, ale skôr kvôli tej pomoci ľuďom, pretože keď vidím, že bože, takáto halda mailov je a vo výsledku my teda pomôžeme len tým niekoľkým, povedzme, desiatkam rodín alebo čo, tak ma to mrzí. Ale to, čo dnes ľudia píšu, mám pocit, že je ťažká doba. Je ťažká doba, opäť začína prituhovať a ľudia opäť, alebo takto veľké percento ľudí sa opäť dostáva k pásmu chudoby a nie je to dobré. No. Táto doba nie je dobrá. Vilo, ja ďakujem za teba, za to, čo robíš, pretože si naozaj synonymom toho, že tá solidárnosť a pomoc jedného voči druhému má zmysel. Dôkazom toho je aj tvoja obľúbenosť a medzi ľuďmi a teda aj obľúbenosť tvojho televízneho programu. Máš ty niečo na záver, čo by si chcel možno zaželať všetkým tým, ktorí tento podcast sledujú a počúvajú? Možno by som im zaželal to, aby trošku viac sledovali okolie. My veľakrát aj v správach, povedzme na Jojke, tak sadnem si o 7:30 a teraz tam vidíš také tie veci, že, ja neviem, utýral matku na smrte alebo niečo podobné a vidíš tam potom výpovede tých ľudí, že povedzme susedov, áno, však my sme vedeli, on celé roky ju bíjal. A až sa udeje to, že on ju zabije. Hej. A takýchto príbehov akoby v priebehu mesiaca boli proste desiatky len medializované. To znamená, že koľko je ich v realite, ktoré proste medializované ani nie sú. A možno by som ľuďom zaželal, alebo možno aj trošku apeloval na nás, že proste sledujme svoje okolie, buďme taký trošku akoby empatický k tomu, čo sa deje okolo nás, pretože možno to, že si odsledujeme niečo vo svojom okolí, môže tomu druhému i zachrániť život. Bez ohľadu na to, že to znie možno pateticky, keď to takto hovorím, ale myslím si, že to tak je. To znamená, že nepozerajme sa na svet len teda akoby takými krásnymi ako ružovými okuliármi, že všetko je fajn, ale trošku majme uši nastavené aj na také molové, ťaživé tóny, ktoré proste sú okolo nás a možno odchytíme tým problémy ľudí, vďaka ktorým im zlepšíme život a mnohokrát aj zachránime život. Vilo, čo dodať. Ďakujem za teba, ďakujem za to, čo robíš, ďakujem, že robíš tento svet lepším a hodnotnejším a budem sa tešiť, ak niekedy v budúcnosti budem môcť byť súčasťou tvojich projektov a budeme môcť spoločne pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Ondri. Ďakujem.